slnce zorničkajú, volajú, keď ľudia ráno vstávajú. La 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 la. Tu na našej zemi nežijeme len my, žijú tu zvieratka aj hmyz. Máme tu kyslík, môžeš prísť. La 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 la. Mars na nebi vidíš, keď sa veľmi snažíš, keď sa večer pozeráš. Červený má prší plášť. La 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 la. Jupiter najväčší je, okolo osy rýchlo rotuje. Je to plynová guľa, čo sa vesmírom gúľa. La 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 la. La la la. Saturn okolo prsteň má, veľmi rýchlo uteká. Rotuje, putuje, beží, keď prší, aj keď sneží. La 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 la. La la. Ďalšia planéta je Urán, už to vieme, hurá! Vnútri jadro kamenné, miesto plášťa kryhy ľadové. La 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 la. La la la. Neptún, ten je na konci, vedia to aj Japonci. Najďalej od slnka je posledný v slnečnej sústave. La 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 la. La la. Merkúr, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Urán, Neptún, 8 planét.